mladá žena. Mohla mať tak 20, ide po námestí kľudu, ako by nadnášal. Kráča či znáša sa a ide vybrať šaty svadobné, také, čo by sa jej mohli páčiť. Našla si chlapca, presne toho princa, aj keď nemá koňa bieleho, má červené líca a hodia sa k sebe ako nikto iný. On je ten pravý, v sebe tú myšlenku živý. Nejako jej bývalý, ten bol riadne divný. Písal vlastne, že je viacej mŕtvy ako živý. A hrešil a fajčil, počúval príšerné repy. Dnes má opak toho a z minulosti črepy. Jej mama síce nechce chutnať zo svadobnej torty, no darmo je to jej vec a tak nech nerobí joky. Odhodlaná jak nikto, bude svadba ako nikde. Párik takú zlatúčky do svadby 4 týždne. Termín máme, vybavený kostol máme, náuku máme, oznámenie máme, výzdobu máme, kaderníčku máme, oblúčky máme tiež a šaty teraz pohľadáme. Termín máme, vybavený kostol máme, náuku máme, oznámenie máme, výzdobu máme, kaderníčku máme, obručky máme tiež a šaty teraz pohľadáme. Snehovo biele, princeznovské riadne, v obchode s mamou, tá jej robí karde. Skúšajú a vyberajú, tešia sa a vážne, nikto by nečakal, čo sa o chvíľočku stane. Vychádzajú von, konečne idú domov, prechádzajú cez cestu, auto dávaj pozor. Vodič je dobrák, púšťa a zastaví, na prechode pred ním dve známe postavy. Na jednej strane sedí v aute i bývalý, na druhej jeho ex aj s mamou čas sa zastaví. Presne tá chvíľa, keď sa stretnú pohľady a v hlave sa roztrhne vrece a všetky tie predstavy. Najdivnejší pocit, aký si vieš predstaviť, kolotoč v bruchu a v ústach páľavy. Divný je svet a divné myšlenkové pochody. Ona prestala až dýchať, spomienky ju premohli. A hoci termín máme, vybavený kostol máme, náuku máme, oznámenie máme, výzdobu máme, kaderníčku máme, aj tady všetko. Hoci termín máme, vybavený kostol máme, náuku máme, oznámenie máme, výzdobu máme, kaderníčku máme, aj tady všetko zvláštne.